Takže dobré ráno. Dobré ráno. Čaute, motáčikovia naši a šalátikovia naši. Nachádzame sa vo Vyšných Hágoch. Nadmorskej výške 1125 metrov nad morom. A ideme zdolať vrch Končistá. Takže bude to zážitok, tešíme sa a vidíme sa. Hurá! Čaute. Hurá do toho. Takže máme 7 hodín 25 minút. Dnes ideme trošku neskôr. Dneska máme 29. augusta 2024. Nakráčame si teda zatiaľ z Vyšných Hágov po žltej turistickej značke. Počasie máme zatiaľ pekné. Tu sú tie stromy naozaj dosť popadané. Vidno, že táto pôda je dosť kamenistá. A keď zafúka silnejší vietor, samozrejme, to spôsobí takúto nejakú kalamitku. Bola tam aj teda tá tabuľa, že treba dávať pozor naozaj, hlavne keď je večerno. Treba byť opatrný. Stále kráčame po žltej turistickej značke. Za nami Gerlachovský štít. Krásny masív Gerlachu, kotol. A pokračujeme ďalej teda, až kým sa nenapojíme na červenú turistickú značku. A tam potom odbočíme na Končistú. Máme 9 hodín 20 minút a nachádzame sa na odbočke na Vyšné Hágy o výške 1884 metrov nad morom. My sme prišli z Vyšných Hágov. Prišli sme z Vyšných Hágov a pokračujeme na červenú turistickú značku, tentokrát ideme. Po magistrále. Po magistrále, presne tak. No a chvíľku pôjdeme po značke a potom sa trošku tak odchýlime. Sme na bode B, kde odbáčame teraz chodníka, respektíve chodníka na Popradské pleso, ktoré ide za mňou, tam dozadu. A odbáčame teraz sem, kde stojí Vinko, a ideme hore na Končistú. Takže zatiaľ je to pomerne fajn, ale určite treba byť obozretný, dávať pozor, predsa hory sú hory, takže s rešpektom. Výborné, na parádu! Thank you.
necelých 100 metrov výškových. A sme na Končistej. Nachádzame sa na Končistej, zvládli sme to. Ten posledný úsek bol celkom náročný. A hlavne preto bol dosť taký členitý a kamenistý. Ale sme tu. Takže si to užijeme trošku a pôjdeme dole. Na Popradské pleso. Naspäť teda pôjdeme na Popradské pleso, čiže v podstate tým hrebeňom hore na Tupá. A tadiaľ by sme mali ísť dole tik-tak, tade, áno. Tik-tak. Tam vzadu máme Kriváň krásny. A sme na Tupej. Tupa. Tam hore sme boli. Tam je Končista. Tu je Tupa. Popradské pleso, chata na Popradskom plese, krása. Máme 15.40 a nachádzame sa na červenej turistickej značke, a teda na magistrále, a mierime tam, či na Popradské pleso, konkrétne na chatu, kde zapijeme Končistu dobrým studeným pivkom. Zostupy sú fakt horšie ako tie výstupy, ale stále to za to. Ideme sa odmeniť.
Máme čas, je 16.34 a nachádzame sa na Popradskom plese. Konečne sme došli, zdraví naši ste. A ideme si dať zaslúženú odmenu pivko, čapované, Miško si dá teraz kofolu. Ale tiež si dá pivko aj za chvíľočku, aj on. Není pokazený. No a môžeme to zhodnotiť ako veľmi dobrú túru. Na to, že sa píše, že pomerne jednoduchá. To už koľko komárov. Tak bola dosť náročná. Ako nie inak vzdialenosť, ale na výkon. Ale užili sme si to veľmi dobre, takže tešíme sa na ďalšiu túru a vidíme sa na budúce. Čaute.